Stredisko pre sociálnu prácu Kovačica v spolupráci so Združením Modrý aniel zo Srbska, s ktorým dlhé roky spolupracuje, aj tento raz úspešne vypracovali projekt za cieľom podpory a rozvoja už bežiaceho inkluzívneho džuda. Projekt schválilo a finančné prostriedky poskytlo Ministerstvo práce, zamestnanosti, bojovníckych a sociálnych otázok Srbska. Prostriedky minú na kúpu dodatočného športového vybavenia pre užívateľov denného pobytu, presnejšie účastníkov inkluzívnych judo tréningov. V lani sa im kúpenie trička, patike, aj tem kimono. A tohto roku plánujeme sportskú tášku, aj trička, ešte čo im je potrebné, aby mohli komotnejšie trénovať tento sport. Okrem toho, s týmito prostriedkami sa financuje aj práca trénera a jeho asistenta, ktorí vodia tento inkluzívny judo, aj trénujú našich užívateľov denného pobyta. A taktiež sa plánuje aj jeden výlet do Nového Sadu, kde sa znovu naši užívateľi denného pobytu stretnú s užívateľom denného pobyta zo Somboru. Stretnutie kovačických a somborských užívateľov denného pobytu v lani prebiehal v Sombore. Skvelé zážitky z kamarátenia budú opäť mať, ďakujúc tentoraz pokrajinskému judo zväzu, ktorý prebral organizáciu výletu a ktorý je plánovaný na polovicu septembra. Dvíhame na jeden vyšší nivo, čo nás veľmi teší. Znamená, že máme podporu od strane nielen nášho ministerstva, našej obci, ktorá financuje toto, ale je to aj od judo kluba Judo Savez, ktorý vidie, koľko je toto dobre, aj koľko načina by sa to rozširovalo aj ďalej, aj na druhých, čo majú takýchto denných pobytov, znamená, kde by mohlo isto tak koristiť tým užívateľom denného pobyta. V bežnom roku prebieha realizácia už druhého ročníka projektu Inkluzívne judo, ktorý v lani spustilo Stredisko pre sociálnu prácu Kovačica v spolupráci s tunajším pôsobiacim judoklubom Jedinstvo a za podpory obce Kovačica a Ministerstva práce a sociálnych vecí Srbska. Podľa slov riaditeľky Strediska Dušanky Petrákovej, s týmto projektom neplánujú zastať z viacerých dôvodov, pre ktoré menovaná dúfa, že budú mať podporu projektu aj naďalej. To, čo Inkluzívne judo akú zmenu spravil, To sa veľmi dalo vidieť na konci roka, keď už 6 mesiaci naši užívateľi a denného pobytu trénovali ten judo. Nie len v ich fyzickej kondícii, ale aj ich emotívny, sociálny rozvoj sa zlepšiva i sa zodvihom na jednom vyšší nivo. To je voľa, čo nám aj dalo podporu, aby sme nastavili s tým, aby sme pokračovali, aby sme spravili nový projekt, aby sme nastavili našu spoluprácu aj s judo klubom, aj s denným pobytom. Najmä cieľ nám je, aby užívateľe nášho denného pobytu mali kvalitný život, aj aby mali sa čomu tešiť, aj čo očakávať.